diváci, ja vás vítam. Takže čaute diváci, ja vás vítam u ďalšieho videa, neviem prečo som to povedal dvakrát. A dneska je to push so Sebastianom. Otázky, na ktoré sa nikto nepýtal, čaute. Skvelé. A ideme si zahrať Brawl Stars. Na ktoré sa nikto nepýtal. Skvelé. A budeme pušovať na... ja budem pušovať Ivy, Sebastian Kita. Nikto sa nepýtal. Na 50. Tak daj ready. Táto séria bude mať viac časti. No, daj ready. Nebude mať len jeden diel. Dneska to dáme aspoň Dobre, tak už sme sebou natáča. Že sebou natáča. Áno, natáčam. A mi spadol dneska. A mne dneska Ivy. Z Megaboxu. Proste Z toho Dead Megabox. Z toho zombie Megaboxu. Tam sú typci. Totálne open. Hnusný spawn. Kamo, toto. Pozor. Tak, GG. GG. Ja to asi sam nedám. Aj to. Yes. Vyžerám Coltovi ulti. Pavri. No, vy mne to vyžrali. 2, 1. OK. Tak, som na tebe. Tuto schovám. Toto... Ja som skoro bol dead. Počkaj, Meg ide preto. Meg je dead. Kenji. Dead. Prečo to mám tam? Tak, super. Ja som to nekomentoval, ja som sa to tam to dneska bude na dlhé editovanie, že Peťo? No? Ja vy môžete vidieť takúto bielu bodu po obrazovke a to... Bodku, ale ja nie. Tebe ja? No, lebo neviem, jak sa to robí. A potom bude ešte poznať. Ale ja teraz nenávidím, že nemôžem fraciť, že kúkajte, tohoto má na 25, tohoto má na 25, tohoto má na 25, tohoto. Ja som ich mal každého na 25 až na 27 minút. Ale teraz, kúkajte, 30, že kúkajte, 30. A mimochodom, toto som mimoriadne poflexiť, Barleyho som dal na 25. No a teda Doing it for the children. Takže... Čo? A ja rátam, že táto séria bude mať o mnoho viac častí. Nie len 3, aj 5, aj 6. No, Mommy needs to find a host. Oh, did I smell Ja sa chcem sústrediť na hru. Si to vypral? Yes. Ja tu mám Henka. Ja zabijem Henka. Idem na toho Henka, lidi. Mám ich tu pri sebe. Ja mám obidvoch. Daj Henka, ten má low. Tam je Róza. Naháňame sa cez celú mapu. Teraz som ju stratil. Tu je. Tak to je bot. Čo? To je čistý bot. Ona sa prezradí. Henka musíme... Rozu dajme a Henka musíme určite dať. Yes. The Ice Mountain, Yeah. no? Toto dám Peťa trochu sem hore. Tam sa aj tak nikto nekúka, tam nič nepotrebujem, tam neklikám. Daj jej rady. Alebo dám to sem do rohu. Dám to sem do rohu. Toto je koľka tá časť z mojho Brawl Stars? Štvrtá? Neviem, ale moja Tretia? prvá. Neviem. No, vidíš sme sa. Mommy needs to find a host.
Máš tam čestku? Ja sa idem nabiť ulty a skočím na teba, Peťo. Ok. Ktorý pádel. Počkať, tam mám tu bel. Ja mám ulty, ale idem nabiť. Na mňa ide ten brok. Úplný killer. Be better, please. Yes. Aren't they Ja si tu dám ulti, no. Pozri, koľko mám ja. Dole. Som skoro na boku. Jackie nemôže ísť one. Yes. Ber, máš 4. Neviditeľne. Počkaj si na ulti. Toho dám. Kámo, ale zabil som ho. To je dobré. Yes, play game. Kids, follow mommy. Ja som Doing it zabudol. for the children. Prepáč. Ja tu mám len moju skladu. Peťo, Marek a Jakubko Novotný. Kámo, to je strašne hlúpe meno. To ako ja, keby som si tam dával svoje meno. No. Čo, mám svoje meno a tam má aj všetko. On tam má aj Novotný. Mommy needs to find a host. Dve čestky. Ja ti trošku Nie, nevolám sa, Peťo. Skúsim. Teraz si pozeráte toto. Môj kanál sa nevolal Kakao, jak som predtým volal, ale Kakao. I wear the pants in this family. Season. Don't make me go. Surrounded by children. The ice mountain Vinka, čo ja. I'm your furry friend. Ja som na to znova zabudol. Až na Robloxe. Jakubko Novotný. Kids, follow mommy. I don't want to see this twice. Ale volám. Volá sa Jozo. Ale niekto to môže kúkať na to, ok. Kúkajte. Zabíj. Šink. Mostly harmless. You're running children. Blbý som. Taký Poď. Tretie miesto. konečne. Seba pod za mňou. Seba pod za mňou. Nechaj to tu a pod za mňou. Mommy needs to find a host. A čo proste? Jakých 10 minút? 10 minút. Moje video. Bude mať 10 minút. A to tam čo, budeš mať... Však toto video bude mať asi hodinu. Tvoje môže mať hodinu. A ja dám viac Ty tam čo, dielov. budeš mať klipy, jak tam len nové? Ja natočím aj viacej videí za dneska čo. Ale vyjdu v nejakých iných dňoch. Každé video vyjde v každom inom dni. Takže v každom jednom dni. Ale to bezo mňa uvidíš.
Nie, však dneska natočím neviem koľko videí. Toľko čo ty, budeme spolu tušovať. Skvelé, ideme si pri jeden power. Nechaj mi ho, nemíňaj si tú gadžetu. Dobre, skvelé. A skoč na ňo, skoč. Prečo? Lebo choď pri ňo a ja ho... Nemôžeš? Neviditeľný zaj. Toto je otravné. Kde sú? Ja keď ju škrabem, ty môžeš po nej strieľať. Tak lidi, budem sa na vás tešiť zajtra a